Juliška, ako sa ti pletú košiky s rybiškou, so mnou? Výborne. Je to najúžasnejšia lektorka, ktorá len môže buď, lebo ona má cit, bo nejak čo to povie, to vidinosti. Dáš mi si stanula na kabel. No jak si začínala? Ako si začínala? Začínala som tak, že som sa listovala po Facebooku, behala mi, hľadala mi, co tam dáko nájdem. Našla som si rybiška, naučím ťa pliesť košiky z pedigu. Pedigu za 10 dní. Za 5. Či za 5, za 5, tak. To bolo dávno, teraz už som rýchlejší, hej. Čo sa týka, potom si išla z toho 5-dňového online kurzu kam? Tak z 5-dňového kurzu, vtedy si robila akurát ten majster uzavierok. A teraz som si rozmýšľala, že či si zobrať, či nie, či môžem ísť, či nemôžem. Tak som si ho nezobrala, neobjednala, ale a potom som banovala, lebo boli tam aj začiatočničky a objednala som si, ak si mala po novom roku školku. Tak to som si objednala a bolo to úžasné. A potom si mala aj škôlku, pedigovú škôlku? Mala som aj pedigovú škôlku, som si kúpila, ja som si hneď kupovala, keď si niečo dávala, ja som si hneď kúpila, síce som robila to cez mobil, nemala som počítač, bolo to trošku obťažnejšie, ale keď som niečo nevedela, tak si mi to, ja som ti to napísala a ty si mi to hneď odpísala, vysvetlila, takže som sa tak učila. Moje začiatky kurzov z pedigu boli ťažšie, ale dali sa zvládnuť. Ak to chce, tak sa naučí a opýta sa a je to fajn. A, áno. Nie, netreba sa báť, hej, že sa bojím, jo, či to mi to pôjde, či mi to nepôjde. Ide to, večer, chce to, še líbe, všetko še dá. A takto pletie Júlia. Tu sú jej fotky košičkou aj z našich kurzov z gondoly, aj takto pletie doma. A toto si poprosila, aby som jej to urobila vyššie, takže máme aj tento nosič vyšší. A takto pletie. Takéto košiky. A nevedela pliesť vôbec, bola úplný začiatočník a všetko sa učila so mnou od začiatku. Tu sú prvé košiky. Takže ak sa aj ty chceš naučiť pliesť košiky z pedigu, tak sa prihlás do tohoto štvordňového kurzu Prečo neviem a odnes si všetky informácie a všetko to, čo ti pomôže naučiť sa pliesť košiky z pedigu. Presný vrchnák, tu sú vrchnáky. Takže sa majte krásne a do pletenia.